zdar. Co je, já ji neznám. Ona mě taky nezná. Zakřič, vole, na ně, že mě neznáš prostě. Já toho debila neznám. Díky, to bylo super. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Je to séria, ktorá nie je určená pre debilov. Je to séria, vďaka ktorej konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. V kapitole Asynchronné programovanie nás čaká level číslo 3. Na riadku 1 si deklarujeme premennú menom hotovo. Hodnotou tej premennej bude logická hodnota false, takže ešte nie je hotovo. Na riadku 3 deklarujeme ďalšiu premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Musíme si naskôr vytvoriť tú funkciu. A teraz už môžeme deklarovať tú premennú menom hráč klikol. Pridáme referenciu na tú funkciu. Potom na riadku 11 deklarujeme premennú vypršal časť, hodnotou bude opäť referencia na funkciu. Vytvoríme naskôr tú funkciu, pretože vždy, keď deklarujeme premennú, musíme mať pripravenú hodnotu tej premennej. Hodnota tejto premennej bude čas vypršal, pridáme referenciu. No a show začína na riadku 19, kde voláme funkciu setTimeout. Táto funkcia na počudovanie nepatrí do jadra JavaScriptu. Je to funkcia, ktorú nám vystavuje webové aplikačné rozhranie. Toto webové aplikačné rozhranie časovača si vyberie callback, ten máme pripravený, a ten callback sa z toho webového aplikačného rozhrania po jednej sekunde presunie do fronty tých callbackov, do fronty spätných volaní, a potom, ak bude prázdny zásobník volaní, tak vďaka slučke udalosti sa dostane do toho zásobníka volaní, čím sa zavolá. To sa stane o jednu sekundu. A ešte skôr, o pol sekundy, sa zavolá tento callback. Takže ako prvé sa dostane do zásobníka volaní toto volanie. Funkciu volá tá slučka udalosti. Keď sa tá funkcia ukončí, tak nemáme žiadny návratový riadok, jednoducho sa ukončí, ukončí svoju činnosť, týmto všetko zhasne. Takže ten zásobník volaní zostane zdanlivo prázdny, neobjaví sa tam žiadne číslo, aj tá funkcia tam bude. Tú funkciu by sme uvideli napríklad, keby sme používali vývojárske nástroje v Google Chrome. To je dan za to, že Vakata ukladá do zásobníka volaní návratový riadok a nie meno funkcie, ktorá sa vykonáva. Ale vždy sa musí aj tak vytvoriť ten frame. Takže voláme funkciu hráč klikol, takže vytvárame nový frame. Tá funkcia nemá žiadny parameter, takže ideme do tela. Ak je hotovo, nie je hotovo. Takže toto sa preskočí, ale zmení sa tá hodnota premennej. Hotovo, bolo false, ale hráč klikol, tak sa to zmení na pravdu. Primitívna logická hodnota pravda. A do konzoly sa vytlačí hráč vyhral. Je to reťazec, ale aj tak tlačíme do konzoly ten reťazec bez úvodzoviek. Takže hráč vyhral. Dostali sme sa na koniec tej funkcie, ničíme frame.
Po sekunde sa z tej fronty spätných volaní vďaka slučke udalosti, ktorá neustále sleduje, či je prázdny zásobník volaní a či je niečo v tej fronte spätných volaní, sa dostane do zásobníka volaní táto funkcia. Takže vytvoríme si aj frame. Time up tiež nemá žiadny parameter, nemáme žiadnu lokálnu premennú. Ak je hotovo, áno, je hotovo, tak vraciame nedefinovanú hodnotu. Hráč už vyhral, tak nebudeme písať, že hráč prehral, keď už vyhral. Vraciame teda nedefinovanú hodnotu, ničíme frame. No a končíme tento level. Pokračujeme ďalej. Toto vyzerá podobne, len sú tu, sa mi zdá, iné časy. 1000 a 1500. Keď si pozrieme späť na tú predchádzajúcu úlohu, tam boli časy 1500. 1500 a teraz to máme iné časy. 1000 a 1500. Opäť si vytvoríme premennú hotovo. Opäť je tam hodnota false. Opäť si vytvoríme funkciu na riadku 3. Opäť deklarujeme globálnu premennú hráč klikol. Pridáme referenciu na tú funkciu. Deklarujeme ďalšiu premennú, ale najskôr potrebujeme funkciu na riadku 11. Time up. Time up. A pridáme tam tú referenciu. Show začína na riadku 19. Voláme funkciu set time out. Do web API časovača sa dostane tento callback a tento čas. Zavoláme to ešte raz, čím dostaneme do web API tento callback a tento časovač. Z toho web API sa dostane do fronty spätných volaní najskôr tento callback. Pomocou event loop sa presunie do zásobníka volaní. Takže si vytvoríme nový frame, pretože event loop nám vlastne zavolal funkciu. Time up nemá žiadny parameter, žiadna lokálna premenná. Ak je hotovo, nie je hotovo, dostávame sa sem. Nastavujeme hotovo na pravdu. Logická hodnota pravda. A do konzoly tlačíme hráč prehral. Takže log hráč player prehral. Ničíme frame, pretože sme na konci funkcie. A teraz sa z fronty spätných volaní dostáva do zásobníka volaní tento callback. Takže vytvárame nový frame. Ak je hotovo, áno, už je hotovo, hráč už prehral, tak vraciame nedefinovanú hodnotu. Môžeme teda zničiť frame. A máme za sebou ďalší level. Toto je poriadne dlhé. Tu už máme dvoch hráčov. Najskôr teda premennú hotovo. Hodnotou bude logická hodnota false. Musím si opraviť lampu. Teraz ďalšia
premenná globálna hra začala. Hodnotou bude opäť false. Premenná, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Hráč 1 klikol. Meno tej premennej mi pripomína názov mojej obľúbenej knihy Player Ready One. Takže naskôr tú funkciu na riadku 3. Takže vytvárame funkciu riadok 3. Môžeme deklarovať tú premennú. Hráč 1 klikol. Je to v poriadku. Pridávame referenciu. Pokračujeme až riadkom 15. Kde si vytvoríme funkciu, ktorá bude potom mať svoje meno. Player hráč 2 klikol. Je to riadok 15. Takže vytvárame funkciu na riadku 15. Hráč 2 klikol. Hráč 2 klik. Pridávame referenciu. A riadok 27. Štart hry. Ďalšia premenná, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Vytvárame teda funkciu 27. Je číslo riadku, kde začína je definícia. A meno tej premennej je začiatok hry. Pridáme referenciu. Ešte tu máme aj reset, aby sme asi mohli hrať znovu. To je riadok 33. Vytvárame funkciu na riadku 33. Meno je reset a referencia. Tak, môžeme volať tie funkcie set time out. Máme tu rôzne časy. Všetky tieto funkcie zapričinia, že tie callbacky sa uložia do webového aplikačného rozhrania pre časovač a potom po stanovenej dobe sa budú presúvať do fronty spätných volaní a vďaka slučke udalosti, ak bude tento zásobník volaní prázdny, sa budú presúvať do toho zásobníka, čím sa zavolajú a vykoná sa ich činnosť. Takže najmenšie číslo tu máme 500, tak najskôr po pol sekunde sa zavolá táto funkcia. Začni hru. Je to logické, chceme začať hru, takže slučka udalosti nám zavolala vlastne túto funkciu. Vytvárame nový frame. Štart hry. Nikde tu nemáme žiadny parameter, takže tento frame bude zostávať stále prázdny, takže môžeme ísť hneď do tela. Štart hry máme tu, ak je hotovo. Nie je hotovo, takže toto preskakujeme, ale zmeníme hodnotu premennej hra začala na pravdu. Je to logické, zavolali sme funkciu štart hry, tak hra začala. Takže toto zmeníme na pravdu. Primitívna logická hodnota pravda. My sme sa dostali na koniec tej funkcie. Takže môžeme ničiť tento frame.
čas 1 sekunda. Hráč 1 klikol. Vytvárame nový frame. Ak je hotovo, hotovo je false. Takže ideme až sem. Ak sa hra nezačala, ale hra sa začala, negáciou pravdy je false. Takže toto všetko sa preskakuje a hodnotu premennej hotovo nastavujeme na pravdu. Hráč 1 klikol ako prvý, tak hráč 1 vyhráva. Meníme teda túto hodnotu na pravdu. A do konzoly tlačíme bez úvodzoviek hráč 1 vyhral. Takže log. Hráč 1 vyhral malým písmenom a číslom 1. Mohlo by to byť. Funkcia hráč 1 klikol na konci, ničíme jej frame. To bol čas 1 sekunda. Po 1,5 sekunde klikne aj hráč číslo 2. Takže sa volá táto funkcia. Slučka udalosti presúva tú funkciu do zásobníka volaní, čím ju vlastne zavolá. Takže vytvárame nový frame. Hráč 2 klikol. Pozrieme si na hodnotu premennej. Na hodnotu premennej hotovo, je pravda. Hráč 1 obehol hráča 2 v klikaní, takže vraciame nedefinovanú hodnotu, čím tento frame môžeme zničiť, máme výsledok. Tu nedefinovanú hodnotu nikde nevyužívame. Čas je ďalší v poradí 3000. Hráč 1 vyhral, môžeme resetovať hru. Vytvárame teda nový frame. Reset. Keď resetujeme hru, hra sa ešte nezačala, tak zmeníme hodnotu tejto premennej na false. Primitívna logická hodnota false. A mením aj hodnotu hotovo na false. Ešte nie je hotovo, ešte sa bude hrať. Dobre, premenné sú pomenené, funkcia reset je na konci, ničíme jej frame. Po resete nasleduje nový štart hry v čase 3,5 nie. Ešte pred štartom hry klikne hráč číslo 1, to je zaujímavé. Hráč 1 je nedočkavý, takže vytvárame nový frame. Hráč 1 klikol. Tu máme hneď na začiatku. Máme false, takže toto sa preskakuje. Hra začala, hra nezačala. Tu máme, že ak hra nezačala, to bude pravda, lebo negácia od false bude true. Tak hra nezačala, ale hráč 1 už klikol. Predčasný štart. Meníme hotovo na pravdu. Už vieme výsledok. Predčasné kliknutie hráča 1. A do konzoly tlačíme, že hráč 1 prehral. Unáhlil sa s tým kliknutím. Takže log. Hráč 1 prehral. Bez bodky, bez úvodzoviek. Vraciame nedefinovanú hodnotu, ničíme frame. A hra sa štartuje až teraz, v čase 3,5 sekundy. Vytvárame teda nový frame. A ideme do tej funkcie štart hry. Ak hotovo. Áno, je to pravda.
takže vraciame nedefinovanú hodnotu. Tento frame ničíme. Nič sme nemenili, ničíme frame. A už nám zostáva iba v čase 5 sekúnd, klikne hrad číslo 2. Vytvoríme teda nový frame. Ak je odštartované, ak je hotovo, je hotovo, už vieme výsledok. Hráč 1 prehral. Takže ak je hotovo, tak vraciame nedefinovanú hodnotu. Ničíme frame, a level je hotový.